Pekný deň, vítame vás v podcaste 24, moje meno je Jana Šebeňová a dnes som si sem pozvala filmára Martina Pavola Repku. Ahoj Martin. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Martin je režisér a scenárista a pozvali sme si ho najmä preto, že nedávno uspelo so svojím debutom na festivale v Karlových Varoch. Film sa volá Od marca do mája a zaujímavý je aj tým, že si sa pri jeho písaní a režírovaní inšpiroval aj udalosťou v tvojej vlastnej rodine. Tak o čom je vlastne tento film? Tak film Od marca do mája je pre mňa veľmi vlastne takým osobným a hlboko osobným filmom, ktorý vznikol práve na základe jednej osobnej skúsenosti. Keď som mal 15 rokov, tak moja mama nečakane otehotnila a ja som mal ešte teda dve staršie sestry a tak nejak sme dospievali a ja som si to obdobie zapamätal. To obdobie, kedy mama vlastne bola tehotná a celá tá naša rodina sa začala pripravovať na ďalšieho súrodenca. A vlastne som si ho zvolil ako takú predlohu pre ten môj prvý celovečerný film ktorý v podstate nie je o mojej rodine. Je to vlastne tá moja rodina iba predlohou. Uh, sleduje fikčnú rodinu, ktorá žije na dedine niekde na, na, západnom Slovensku. A sú tam rodičia tesne pred 50 ktorí majú tri dospievajúce deti. A zistia vlastne, že mama je znovu tehotná. A ten film v podstate od marca do maja na tej ploche troch jarných mesiacov sleduje nejakú každodennosť tej rodiny, ktorá sa vlastne pripravuje na to, že, že tá ich životná situácia sa naraz zmení, že vlastne ich bude viac. A vlastne my sledujeme, ako sa s tým vlastne vyrovnávajú a čo zažívajú počas toho. A mne tak napadlo od marca do mája, že to sú tie tri mesiace. Je to, je to taká metafora na ten, na ten prvý trimester, na to také najkrehkejšie obdobie v tom tehotenstve, kedy sa to možno ešte ani nehovorí úplne všetkým, ešte sa možno nevie, ako to úplne dopadne. Myslel si to aj takto, alebo je to skôr na tú jar? Určite oboje. Je to prepojené aj s tým tehotenstvom, aj, aj s tou jarou a tým, že to, to obdobie, v ktorom sa to odohráva, je vlastne je jar, kedy sa prírodza prebudza, je to nejaké obdobie očakávania, niečo nového, tak sa tak mi to veľmi páčilo vlastne spojiť to aj s tým názvom to, o, a vlastne s tým obdobím toho te, tehotenstva tej matky. Ty si hovoríš, že si sa teda inšpiroval tou udalosťou v tvojej rodine a veľ, veľa vecí si tam aj zmenil, ale predsa len asi tá tá tvoja rodina tam bola stále nejako prítomná. Viem, že si aj veľa, veľa postavám ponechal rovnaké meno, ako je to v skutočnosti. Vedel si sa potom odosobniť? Že už sa sústrediť len na ten fiktívny príbeh a nejako zabudnúť na tú, na tú tvoju skutočnú rodinu? Ten proces odosobňovania bol dosť náročný. Vlastne v nejaký moment som sa tomu musel až tak trocha donútiť. Pretože tie, ten scenár vlastne k tomu filmu vznikal tak, že ja som vlastne si nepísal žiadny bodový scenár, kedy uh, ako klasicky, keď scenarista píše, vymýšľa fiktívny príbeh a, a hovorí si, a tu by sa mohlo stať to a tu by sa mohlo stať niečo ďalšie. Ale naopak ja som vlastne to začal písať tak, že som sa ponoril do nejakých tých svojich osobných spomienok a vlastne som až takou formou automatického písania zaznamenával, čo mi napadalo a do toho sa už začali vnešovať aj veci, ktoré som si troška vymyslel, ktoré som niekde počul a tak. A vlastne v nejaký moment uh, som si musel povedať, že to, čo chcem preniesť na platno, už nie, nie je tá moja rodina, ale vlastne uh, je to nejaká fiktívna rodina, ktorá zároveň uh, môže zastúpiť uh, niečo univerzálnejšie, niečo, na čo sa môžeme napojiť my všetci. Takže uh, som vlastne si musel potom aj zakázať sa vraciať k tým spomienkam a vlastne objaviť tú rodinu ako úplne novú vlastne ako entitu a ako úplne nových ľudí. Tie postavy som vlastne musel spoznať a od znova, aj keď síce boli pred obrazom, im boli moji súrodenci a moji rodičia. A aj ty sám vlastne. A ja sám troška. Je. A koľko ti to trvalo od takej, že prvotnej myšlienky, že o tomto urobím film až po vlastne samotnú realizáciu? Asi si tam musela veľa kompromisov urobiť od tej možno prvej vízie po tú finálnu verziu? Ten film vznikal od roku 2000, vlastne od konca roku 2019, takže vlastne takmer 4 roky. Tých kompromisov vlastne je vždycky vo filme veľa, pretože proste človek má nejakú predstavu a naraz sa stretne s tou realizáciou, ktorá má nejaké obmedzenia. Zároveň ale, ja, to, ja sa často snažím to brať tak, že tie kompromisy sú aj nejaká vlastne výzva. A ako ten film obohatiť, ako vlastne zostať verný e, tomu, vlastně tomu e, prostriedku tej látky, vlastne tomu, tomu, čo je v tom dôležité. A konkrétne pri tomto filme e, pre nás vlastne bolo aj zaujímavé, že tie, naj, tie, najväčšie kompromisy sme nemuseli podstúpiť, pretože ten film vznikol veľmi slobodne, vznikl vznikol vlastne takmer bez, vlastne bez nejakého financovania, nebolo v tom veľa koproducentov, uh, veľa iných názorov a vlastne sme do ňa mohli dať to, čo sme naozaj chceli, to, čo sme vlastne túžili preniesť na to plátno. Takže uh, tie kompromisy tam samozrejme nejaké sú, ale ja som nejak vlastne veľmi pyšný na to, že v tom filme uh, je presne to, čo sme od začiatku chceli, že to vlastne je aj bez tých radikálnych kompromisov. Ono to podľa popisu aj podľa traileru vyzerá ako keby to tehotenstvo ženy približne okolo 50 je takou hlavnou témou, že proste žena vo veku ako to, ako to vníma ona, spoločnosť a tak. Ale ja keď som si pozrela ten film, mne sa tam zdali silnejšie príbehy práve tých detí, tých súrodencov, mm. že oni v tom dospievaní zažívajú také pekné obyčajnosti ako prvú lásku, túžbu po pekných šatách, učia sa šoferovať. Chcel si to tak zámerne, že aby tam vynikli práve príbehy tých troch dospievajúcich detí? Uh, áno, ja som vlastne chcela, aby, tá, aby vlastne tá rodina, ako vlastne kolektívny nejaký hrdina, že vlastne tam, tam celá tá rodina je hlavná postava. Nie je to, že by to bola iba matka, alebo iba otec. Ale každá z tých postav tam má nejaký, nejaký, nejaký svoj priestor v tom filme. A ja som chcela, aby sa v tom priestore nejak prejavili, vyjavili sa ich nejaké aj charaktery, aj, aj ich povahy a aj to, čo vlastne prežívajú. Pretože tak uh, vlastne to bolo tak, ako som si to pamätal, že keď moja mama otehotnila, keď som mal 15 rokov, tak nezastavil sa svet a vlastne nebolo to jediné, čo som riešil. Vlastne ten život pokračoval ďalej. Ja som teda jazdil na skejte, tak som proste sa flákal po uliciach a, a, a možno som sa niekde zamiloval. A vlastne chcel som vlastne nahliadnúť aj na tých súrodencov a na všetky ostatné postavy vlastne skrz túto optiku, že ten život vlastne pokračoval ďalej, a, ale v pod tým, vlastne v nejakej spodnej vrstve, to tehotenstvo prebieha a vlastne tá rodina sa na to nejak pripravuje. A keď sa treba o tom toľko nehovorí. Že každá postava tam mala taký ten svoj priestor Áno. na to, ako to vníma, ale ako vníma aj život okolo seba. Hmm. A som si tam všimla, že v tom filme je veľmi prítomná viera, že tá rodina je veľmi veriaca a sa vlastne k tomu Bohu obracia aj v takých každodenných veciach, aj v tých ťažších situáciách. Ako sa ti pracovalo s touto témou, že si to do toho tak vniesol? To bol vlastne element, ktorý tam, pretože rovnako ako veľa ostatných vecí v tom filme, tak to bolo niečo, čo som poznal od seba, vlastne od nás z domova. Každopádne my sme, tým, že tým, ten film je česká produkcia, takže sme aj zvažovali, či ho nenatočiť vlastne v Čechách, pretože vlastne v nejakej základnej rovine je to veľmi jednoduchý príbeh, ktorý sa môže stať vlastne každej rodine v podstate kdekoľvek na svete. Každopádne sme sa potom rozhodli predsa zachovať na Slovensku a jeden z tých dôvodov bol práve, ten, práve tá prítomnosť tej viery, pretože sme mali dojem, že na Slovensku vlastne takto môže žiť v podstate každá druhá rodina, v každom druhom dome môže byť podobný typ rodiny, ktorá má tak silný vzťah proste k nejakému náboženstvu alebo vlastne k viere kresťanskej konkrétne v tomto filme. A v Čechách by to mohlo vyzerať, že sú vlastne až nejakým spôsobom divní, že, mm -hmm. že, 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 že je to nejaká sekta, pretože je to ateistická zem, kde proste to nie je tak bežné, takže sme sa rozhodli to zasadiť do toho Slovenska a ten dôvod bol práve tento, že ja som chcel, aby tá viera tam bola ako v podstate úplne najbežnejšia súčasť toho života. Že vlastne uh, mám pocit, že som to už dlho vlastne v žiadnom filme nevidel. Uh, že, by, že by sa náboženstvo zobrazovalo spôsobom, že to je niečo, čo, sa, čo je súčasťou života tých postáv, že sa to, uh, to nespituje ne nejakým spôsobom. Myslím si, že filmy, kde sa to spituje, sú dôležité. Každopádne mám pocit, že ich dosť a chcel mm -hmm. som vlastne priniesť nejaký iný pohľad na to a chcel som, aby vlastne tá viera tam bola zobrazená naozaj ako niečo tak bežné ako nejaký rozhovor pred zaspávaním, alebo spoločná večera, alebo niekto mi aj povedal, že ako stromy, stromy na záhrade, že to je fakt iba niečo, čo tam vlastne existuje a proste mm -hmm. tak to je a bolo to tak asi dosť dlho predtým a asi to ešte nejakú dobu bude. A ty si spomínal, že ste teda nakrúcali na Slovensku. Využil si aj konkrétne váš dom alebo nejaké lokality, ktoré poznáš z dediny, z ktorej pochádzaš? Či bolo to úplne inde? Je to, je to inde. Uh, ale zároveň ten charakter tej krajiny bol vlastne vyberaný uh, podľa toho, jak som si ho vlastne pamätal z, z nejakého svojho dospievania. Uh, pretože som tiež zo západného Slovenska. Ten film sa natáčal v obci Hoste pri Trnave a vlastne ten, tie dlhé, tie vlastne rovné polia, ktoré nekončia, sú tam iba tie vetrolami a, a vlastne obyčajná vlastne dedina s nejakými jednoduchými ulicami. To bolo niečo, čo som chcel do toho filmu dostať, pretože tá tento typ krajiny ma veľmi vlastne formoval v dospievaní, pretože som v ňom vyrastal, takže som chcel, aby aj v tom filme bol vlastne prítomný. Je to, hovorí, že teda fiktívny príbeh, ale predsa len tá prepojitosť na tvoju rodinu tam je. Ako reagovala tvoja rodina, keď si im to oznámil, že ideš o tomto nakrúcať film, alebo keď už si to realizoval? Tak ja som už počas štúdy na FAMU som natočil jeden krátky dokument o, o mojich dvoch sestrach, ktoré mali vlastne Svadbu v jeden augustový týždeň uh, a obidve vlastne opúšťali domov, takže to, oni už nejakým spôsobom boli zvyknutí, že sa zaujímam vlastne o, tie, vlastne o, o ich životy. Uh, a keď som potom prišiel s týmto námetom, tak uh, som ani necítil nejakú potrebu sa ich uh, ešte viac dopytovať. Samozrejme som uh, sa s nimi nejak spojil a hlavne teraz s mojou mamou uh, som... Uh, si s ňou spravil taký akoby rešerš troška toho, ako to, prečo predsa len som si to pamätal iba z tej svojej strany, ako to bolo a chcel som vedieť ten jej pohľad na vec, ako vlastne ona to prežívala a ona veľmi vlastne otvorene sa so mnou o tom rozprávala za čo som jej vlastne veľmi vďačný, že sa mi tak vlastne otvorila a z toho malého semienka nejakého môjho záujmu potom mohla vzniknúť veľká túžba vlastne pretože naozaj to, to všetko o čom sme sa mohli rozprávať mi, mi dal silný podklad potom pre ten film, takže tak nejak to bolo v tých začiatkoch. A ono on, to, to tehotenstvo a hlavne ten začiatok je asi také, pre tú ženu, také intimné. Mama s tým nemala problém, že to ideš ukázať svetu? Uh, myslím, že, uh, že, nie, že vlastne ja som okolo toho chodil dosť vlastne opatrne a citlivo. Uh, zároveň som, myslím, máme dosť jasne naznačil, že ten cieľ nie je vlastne uh, sprostredkovať vlastne akoby nejaký biografický snímok o, o jej živote, alebo vôbec o, o živote našej rodiny, ale vlastne na základe tých skúseností, ktoré oni majú, ktoré mne prišli vlastne v niečom zácne, že sa rozhodli v tom pokročilom veku vlastne mama 48 ročná prijať v podstate ďalšie dieťa, tak mi to prišlo v niečom ako inšpirujúce a, a celkovo nielen pre film, ale aj akoby životne, a takže som sa vlastne akoby snažil presvedčiť, že ten cieľ je vlastne nejaké, nejaké univerzálne vzdelenie ktoré proste sa potom odosobní od nich. Mamu v tom príbehu, nepoviem, že tvoju mamu, ale teda mm -hmm. tú postavu hra Zuzana Fialová, čo je na Slovensku veľmi veľká hviezda a myslím si, že aj v Čechách, v Česku. A ty teda hovoríš, že ste to robili aj tak, akože bez nejakej veľkej produkcie. Ako sa vám ju tam podarilo presvedčiť, aby išla s vami filmovať? Je to pre ňu aj taká podľa mňa úplne iná poloha, že tam hrá takú veriacu vidieckú ženu. Ja, mm. ja ju mám skôr tak, že hrá také Fanfatal a teraz išla do takéhoto filmu. Ten vlastne ten casting vôbec na tú rolu matky uh, bol, bol dosť komplikovaný, pretože ja som mal dosť špecifickú predstavu. Ono na začiatku, ešte úplne v prvotnej fázi, som myslel, že to bude hrať moja mama. Že ho vlastne obsadím. Z toho zišlo vlastne po prvej hereckej skúške. <laughs> <laughs> Takže <laughs> som sa nejak presvedčil teda, že musím obsadiť profesionálnu herečku. A, no a práve uh, Zuzana Fialová, keď som na ňu narazil, vlastne prechádzal som väčšinu vlastne súčasných slovenských herečiek a keď som na ňu narazil, tak mne prišlo, že ona mala v sebe určitý typ takého až južanského temperamentu, ktorý som u ostatných tých herečiek nedokázal nejak nájsť a to bolo niečo pre mňa vlastne hrozne dôležité pre ten charakter tej matky, aby ona vlastne bola vlastne jaká živlná, aby tým, že ešte je vlastne tak veľmi veriaca, vlastne možno najviac veriaca z tých všetkých postav, tak aby to nebola vlastne nejaká taká vlastne ako tichá proste katolíčka, ktorá niekde akoby v rohu sa modlí, ale aby bola naozaj tá vlastne tou silou tej domácnosti, aby vlastne ona bola tou energiou, ktorá vlastne sa aj nebojí rozkazovať Bohu, vlastne de facto. Mm -hmm. uh, Hovoriť na ňo v imperatíve, takže uh, to bolo pre mňa uh, vlastne dôležité. A keď som videl vlastne, uh, keď som si spomenul na Zuzanu Fialovu, pozrel som si nejaké videá s ňou, um, tak mi došlo, že ona to vlastne má, zohnal som si na ňu číslo, zavolal som jej a vlastne som jej v krátkosti predstavil ten projekt a ona bez toho, aby ma nejak poznala alebo vôbec čokoľvek, akékoľvek prepojenie sme mali, tak povedala, to ma zaujíma, poďme sa stretnúť. Tak sme sa stretli a, a proste slovo za slova už, už to ušlo. Že bol to takto jednoduché, hej? Vlastne, vlastne áno. Myslím, že ho to veľmi zaujalo a vlastne aj práve tá poloha, že je to iné niečo, čo asi zatiaľ mala možnosť vlastne stvárnovať v tých postavách, takže myslím si, že to pre ňu bolo v tomto zaujímavé a naozaj toto dal všetko, išlo s nami proste do konca. Je to aj taký zaujímavý kontrast, že tí ostatní, ja neviem, či sú to neherci, alebo sú to študenti herectva, tí, tí, mladí, čo hrali vlastne tie deti. Tam vlastne tí dva najmladší, Eliáš a Alžbeta, to sú neherci, tam vlastne tí sú veľmi mladí ešte na to, aby boli profesionálni herci a potom tá najstaršia, Miša, tak čo hraje uh, postavu myši Natália Fašánková, tak to je herečka z Žilinského divadla a hlavne divadelná teda, myslím si, že toto je aj filmový debut. Takže... Uh -huh. A tam si robil nejaký casting uh, a ľudia sa ti prihlasili, alebo ako si hľadal tie ostatné postavy? Uh, vlastne hľadali sme rôzne aj po divadlách, treba uh, postavu otca, Jozefa Abafio sme našli v podstate v Žilinskom bábkovom divadle, on je vlastne bábkoherec uh, a, a vlastne tie deti sme našli formou uh, vyhláseného castingu, takže sa nám rôzne hlásili Prihlásali sme aj na školy, proste dávali sme casting koly a, a proste kdo sa prihlásil, prišiel a mali sme to šťastie teda, že, že naozaj sa nám prihlásili veľmi talentovaní mladí vlastne neherci, ale možno v budúcnosti ešte profesionálni herci, takže a to sme boli veľmi radi. Ty už máš teda za sebou prvý úspech s týmto filmom. Je to tvoj prvý celovečerný film a hneď dostal v Karlových varoch čestné uznanie poroty. Aký bol celý ten proces, vlastne, že dokončili ste film a teraz ste si povedali, že chceli by ste ho uvádzať v Karlových varoch. Vy ste ich oslovili alebo oni oslovili vás? Alebo ako to prebieha, aby tam človek mohol mať svoj snímok? Vlastne to funguje tak, že ten film sa tam normálne prihlási a tým, že to je český film, tak ono o tých českých filmoch sa nejak relatívne aj vie, ktoré sú, ktoré sú vlastne v postprodukcii, ktoré už sa dokončujú a my sme, my sme s tým filmom ešte v januári tohto roku absolvovali jeden taký akoby industry workshop v, v talianskom Trieste a tam sme vyhrali cenu a tam vlastne boli aj zastupiteľe Karlových varov, ktorí už vlastne o tom projekte vďaka tomu, že nás tam videli, vedeli, takže už, už bol iba krok k tomu in ten film vlastne ukázať a potom sme nejakú dobu čakali na ich rozhodnutie, ktoré nakoniec potom prišlo a našťastie nás vybrali do súťaže Proxima, čo si teda veľmi cením, pretože ten film, jak je vlastne, jak sa v ňom nedejú nejaké dramatické veci, tak vlastne my sme mali veľký problém ho zafinancovať, pretože ten scenár post vlastne asi mohol vyvolávať dojem, že sa v tom filme nič nebude diať a že vlastne tie drobné deje, ktoré tam sú, predsa len v tom texte, text nie, nie je film, je to iba písané slovo. Že vlastne ten film nebude... To akoby nepreniesie na plátno a tým, že ja som bol ešte začínajúci režisér, takže nikto nevidel moju predchádzajúcu prácu, tak to bolo ťažké. A veľmi sme vlastne ocenili a boli sme radi, že Karol Vary túto našu snahu vlastne docenili, že, že docenili to, že takýto malý krehký film, ktorý... Uh, môže mať svojho diváka, môže proste zanechať v vlastne nejakú aj emocionálnu stopu potom, tak ho vybrali do tej súťaže Proxima, takže za to sme boli veľmi radi. Ten film má veľmi peknú, takú intimnú atmosféru a vy ste teda vedeli, alebo sú nejaké indície na takýchto festivaloch, že, že tú cenu dostanete alebo bolo to pre vás, že úplne prekvapenie, že išli ste na ten gala večer a čakali ste to alebo vôbec? Na ten večer je potrebovať pozvánku, takže nejaké iné tam boli. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Čiže už keď vás pozvú, viete, že asi teda... Áno. Tak si si aj pripravil reč a tak? Tak človek musí byť pripravený asi teda, keď už ho tam pozývajú, takže... A čo konkrétne Porota na tom filme ocenila aj to nejako vyzdvihla? Že čo, prečo sa rozhodla tú cenu udeliť? Je to vlastne zvláštne uznanie, To je vlastne tretia cena, ktorá v tej súťaži sa dáva a je, vlastne my sme sa s nimi mali možnosť iba vzbežne baviť potom na, na večierku, uh, kde, kde teda vlastne oni o, ocenili teda asi najviac práve to, o čo čom som hovoril pred chvíľou. To, to, znamená tá subtilnosť tej každodennosti, ktorá vlastne sa môže zdať uh, uh niekomu banálna, ale ja verím, že v tej, aj v tej banalite každodenného života je niečo zaujímavé, len vlastne my tým, že častokrát už to ani nevnímame z praktických dôvodov, pretože potrebujeme žiť nejaký svoj normálny život, mm. tak, tak vlastne si tie vlastne drobné veci, ktoré majú svoje kúzlo, nevšímame. A myslím si, že Porota práve ocenila toto, že ten film zamerá tú divákovú pozornosť na tie najšednejšie veci ale a z nich sa snaží vyťahnuť nejakú, nejakú emočnú rezonanciu. Takže a o tom sme sa dosť aj bavili potom a hlavne o tom, o tom, jak tá rodina tam vlastne funguje, že to, je, že to je dosť paradoxné. Máte vo filme fungujúcu rodinu, že väčšinou tie rodinné drámy sú založené na tom, že tam je nejaký konflikt, mm -hmm. že vlastne sa niekto rozvádza alebo proste... Aj tá viera je väčšinou takom skôr negatívnejšom uh, ukáza, ale, ukázaná. Alebo je nejak opitovaná. Pre mňa vlastne uh, je dôležité, že ten film ja ho ani neberem ako nejaký, akoby film o rodine vyloženie, ale pre mňa je to film o nejakej ľudskej pospolitosti, pretože môžeme sa pýtať aj uh, vlastne na to, čo je to rodina. A podľa mňa rodina je to tam, kde je láska, takže uh, keď nejakí ľudia spolu dokážu koexistovať v láske, tak uh, a, a vlastne snažiť sa nezabiť, čo si myslím, že tie naše postavy v tom filme robia, že vlastne to nie je, že by žili iba v svete zaliatom slnkom, ale vlastne, že naozaj každý deň proste vstanú do toho dňa a uh, idú a snažia sa udržať to, čo majú medzi sebou. A myslím si, že veľa z nás sa snaží o práve o toto v živote, že to je nejakým spôsobom dôležité. A aj toto bola jedna z vecí, ktorú mi jedna porodkynia um, hovorila, ktorá je vlastne z Mexika, že chce ten film pozvať na Mexický festival, pretože má pocit, že v Mexiku tie rodiny podobne vlastne silne držia pohromade a vlastne spoločne žijú. Takže myslím, že to tiež bol jeden z elementov, mm. ktorý ich zaujal. Ocenenie vo Varoch je určite skvelý štart pre ten film a teda hovorí, že už máte pozvanku aj do Mexika. Čo ešte plánujete s filmom? Budete ho aj na Slovensku uvádzať? Uh... Určite, budeme sa snažiť tým, že vlastne momentálne jednáme o distribúcii, tak chceli by sme spraviť nejakú aspoň takú menšiu šnúru distribučných predpremiér a chceli by sme ten film priniesť aspoň do tých väčších miest aj s nejakou doprovodnou akciou, to znamená proste aspoň ten film prísť uviesť minimálne ja osobne, prípadne niektorí herci a potom aj s nejakou diskusiou, takže by sme chceli spraviť teraz najbližšie v Bratislave. Dúfame, že v priebehu leta by sa nám to mohlo podariť v kine Umier a potom tie ďalšie mesta uvidíme, ako budú pokračovať. A až toto prebehne, tak by ideálne film mohli ísť do distribúcie, dúfame, napríklad od marca do maja 2025. To by bolo veľmi pekné a symbolické. Ak ty si hovoril o tom, o tom, že, že, teda ten film ukazuje takúto každodennosť. Inšpiroval si sa aj nejakým európskym artovým filmom pri, te, pri, tej tvorbe, alebo to bol čisto taká tvoja vízia? Uh, tak samozrejme, ja som veľký cinefil, takže tých filmov, ktorými som sa mohol inšpirovať, je, je rada. Každopádne pri vlastne písaní tohto filmu a vôbec v prípravách som sa troška zámerne asi rok nedíval na, na žiadne filmy. Uh, jednak pretože vlastne vždy, keď som nejaký rozpozeral, tak uh, tak ma začalo štvať, že sa v ňom niečo deje. Mm -hmm. Každopádne nejaké tam sú, ktoré ma ovplyvnili vlastne aj z dlhodobého hľadiska, ktoré som videl dávnejšie predtým. Je to napríklad talianský film Strom na dreváky od Hermana Olmiho, ktorý je vlastne zo 70. -tých rokov, myslím, že vyhral Zlatú palmu v Kán vo svojej dobe, ktorý vlastne tiež dosť podobne sleduje vlastne akoby nie jednu rodinu, ale niekoľko rodín v Lombardii, v Taliansku, je to akoby dobovka, kde vlastne žijú na takom statku a, a tiež sa tam riešia dosť také každodenné veci alebo také epizódy vlastne tých rodín a ten film ma veľmi vlastne zasiahol a dosť často sa k nemu aj vraciam. Ale samozrejme, potom sú tam aj nejakí súčasní uh, filmári z uh, nejakého uh, súčasného festivalového filmu, ako Nuri Bilge Seilan, turecký režisér, alebo Kelly, Kelly Reichert, uh, americká režisérka. Takže to sú, to sú pre mňa dosť uh, zásadní tvorcovia. A je ťažké dostať takýto, asi to môžem nazvať, artový film uh, do distribúcie, napríklad na Slovensku, že je o to záujem? Uh, Uvidíme. <laughs> zatiaľ, uh, zatiaľ sa o to pokúšame. Uh, tá, tá distribúcia celkovo je myslím vlastne v súčasnej dobe pre takéto malé filmy, takéto artové filmy dosť komplikovaná, pretože proste ľudia bohužiaľ už toľko do kina nechodia Dosť veľkú časť toho berú VOD platformy, takže dostať diváka do kina dnes je dosť náročné ešte potom na takýto vlastne malý nezávislý film. Samozrejme, my, je, to, je to náš film, do, do ktorého sme dali veľa úsilia, takže budeme usilovať potom, čo to dá, aby, aby sme tých divákov do toho kina dostali. A aby ho mohli vidieť na veľkom platne, pretože si myslím, že to je, uh, to je vždycky špeciálnejšie, proste, než len to vidieť niekde na monitore počítačom. A teraz veľa ľudí pozera najmä tie streamovacie platformy. O tom nerozmýšľate, že by ste ho vedeli uviezť niekde? Určite už máme aj potvrdenú uh, jednu z týchto streamovacích platform. Po tom, čo film prebehne v kinodistribúcii, tak myslím si, že nejak zhruba o rok by bo, mohol byť k videniu aj, aj online. A teraz asi máš veľa práce s týmto filmom, ale je to tvoj prvý celovečerný. Chceš v tom pokračovať? Máš už aj nejaké nápady a typy, že čo ďalej, keď tento film uvedieš všade, kde sa bude dať? Určite, už mi to nedá aj teraz, takže, takže aj premýšľam, hľadám námed vlastne nejaké nejaké záblesky už mám, a ešte to nie je nič konkrétne, ale každopádne sa chcem určite držať v tej rovine toho hraného filmu. E, ten je pre mňa vlastne asi naj najdôležitejší a nevylučujem teda, že by som možno nespravil nejaký dokument e, teraz v najbližších, e, najbližších rokoch, ako možno taký ako formu nejakého akoby iného zamerania sa. Každopádne v tom hranom filme by som chcel aj udržať nejakú kontinuitu, pretože mám pocit, že som teraz vlastne iba naozaj zasiahol nejaký akoby vrchol ladovca a vlastne tá, celkovo aj tie rodinné témy a vlastne, aj, vlastne aj, aj témy toho ľudského spolužitia ma stále veľmi zaujímajú a asi nebudem už vyberať látku, ktorá je takto veľmi osobná a možno ani nie je tak celkovo zameraná na jednu rodinu pod jednou strechou. Každopádne nejakú kontinuitu by som tam chcel udržať v tom ďalšom námete, takže Uvidíme, uvidíme na čo prídem. Držím veľmi filmu palce, aby na ňo prišlo čo najviac ľudí a aby ešte na festivaloch získal ďalšie ocenenia. A držím palce teda aj tebe v tvojej ďalšej tvorbe. A ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel nám o filme porozprávať. Ja ďakujem za pozvanie.